Dobrý deň, volám sa Martin Lesaj, som testerom slovenských značiek Delfina Fin. Dnes vám chcem predstaviť ďalšiu novinku od značky Delfin a je ňou navíjak Chimera. Je to navíjak s voľnobežným systémom, tzv. Bite Runner. Vyrába sa v dvoch veľkostiach 4000 a 6000. Chimera sa dodáva s dvoma kovovými cievkami a ochranným obalom na prepravu. Chimera má 7 ložisk. Oproti klasickým navíjakom má obrovskú výhodu a to sú karbonové podložky brzdy. Pri zdolávaní sa nikdy nebude zasekávať ani vám nebude zadrhávať. Brzda vydrží až neuveriteľných 15 kg v ťahu. Na záver rybačky mi zabral ešte jeden kaprík. Omotal sa mi samozrejme do druhej udice. A čo už mám zbalený. Tak ho ťahám aj s druhým olovom 300 metrovej dĺžky. Uvidíme, či sa mi podarí vyťahnuť. Na 3 metrovú etnu a Chimera to smie chýbať. Zvedavý, aký bude veľký. Tohto krásneho šupináča som chytil na štvrtý deň lovu. Daroval mi krásny zážitok zo súboja. Idem mu darovať ja slobodu za to. Chimeru som testoval skoro mesiac a podarilo sa mi s ňou vyťahnuť veľké množstvo kaprov. Dosť rýb malo okolo 10 kg a Chimera to krásne zvládla. Takže každý, kto si tento navíjak kúpi, bude s ním maximálne spokojný a každému ho odporúčam. Prajem vám veľa krásnych zážitkov pri vode. Dovidenia.